Čaute, nachádzame sa vo Švédsku, v meste Helsingborg, ktoré je krásne prímorské mesto na juhu Švédska. Mimochodom, na druhej strane 15 minút trajektom je dánske mesto Helsingor. V minulosti tieto dve mesta proti sebe bojovali, čo v konečnom dôsledku je znázornené na jednej z našich inštalácií, ktoré máme v tomto meste 3 počas festivalu Drømmelys, čo znamená v preklade niečo ako sen svetla. Počas tohto festivalu tu realizujeme 3 rozličné inštalácie na 3 rozličných miestach. Prvou z nich je kostol, druhou inštaláciou je obranná väža mesta a treťou inštaláciou je vonkajšia inštalácia v mestskom parku. Nachádzame sa pri inštalácii obrannej väži, ktorá sa volá Šárnan, a na túto väžu premietame video obsah. Je to content cirka 3-minútový zameraný na presné obdobie vznikanie tej väže, súboje medzi Dánskom a Švédskom. Ďalšie obdobie zachytáva obdobie moru, a ako bola väža zničená a ako bola potom postupne zrekonštruovaná a vybudovaná a ako vidíme v súčasnej podobe. Na premietanie videokontentu sme postavili našu projekčnú väžu, kde máme umiestnené 2 videoprojektory, každý s výkonom 33 000 lumenov, media serverom, záložným počítačom, sound systémom. Poza väžu sa nachádza naša ďalšia inštalácia, ktorá sa nachádza v otvorenom mestskom parku, takže poďme sa na ňu pozrieť. Naša inštalácia sa volá A Dream of Light and Sound, naprogramovali ju náš kolega Roman Bacul. Inštalácia pozostáva z akvabímov, ktoré sú rozmiestnené v tvare kruhu. Je ich tam 10. Medzi nimi na zemi v snehu sú položené LED pixel trubice. Ďalšou časťou inštalácie sú trasy a k tomu vám už povie viac náš hlavný technik Matúš. Ahojte. Dominantou tejto inštalácie je 6 týchto 3,5 metra vysokých trasových veží, ktoré sú obklopené z každej jednej strany RGB LED trubicami. Na vrchole tejto veži máme 40W RGB Quant laser a na ľavej strane každej veži je moving head. A povinnou výbavou do severských krajín je lopata na sneh a sekáč na ľad. Takže teraz sa presúvame na miesto našej ďalšej inštalácie, ktorým je kostol Gustafa Adolfa. Fibonacciho postupnosť je nekonečný rad čísel, kde každé číslo je súčtom 2 predchádzajúcich, začínajúc 0 a 1. Táto číselná postupnosť, často spájaná so zlatým rezom, sa objavuje v prírode, umení a architektúre. Ako priestor je to v podstate ako každý iný, ale snažili sme sa byť čo najdiskrétnejší, aby sme nerušili vlastne denný poriadok kostolu, a v exteriéri nevieme úplne vždy ovplyvniť poveternostné podmienky a parazitické svetlo. Čiže a tuto určite tým, že sa dá regulovať svetlo, tak sa dá dosiahnuť aj vyšší kontrast a tým pádom presnejší výsledok. Čo sa týka samotnej inštalácie, tak pozostáva zo 6 projektorov. 4 z nich svietia takto po pároch na protiláhle steny. Potom 2 máme ešte tu, ktoré svietia tieto bočné steny. A zároveň je po celom okruhu budovy rozmiestnených 16 svetiel, ktoré vlastne snímajú farebné dáta z aktuálnej projekcie a premietajú, vlastne doplňajú takto tú celkovú atmosféru. 4, 3, 2, 1, 0.